Takže vážení diváci, po trošku dlhej dobe tu máme video s webkou, ako môžete vidieť. Som krásny, ja viem, síce mám kuklu jak kokot, ale som krásny. Jedného dňa, jak sa to volá, Paťo, pomôž mi. Face reveal. Dáme normálne face reveal. Za 500 lajkov bude face reveal. No a vážení diváci, ako ste si mohli všimnúť podľa tejto nádhernej stoličky, máme tu nové FNAFko, vyšlo to neviem kedy, niekedy teraz nedávno, neviem ani presne kedy. A je to Into the Pit. Takže tak. Som na to veľmi zvedavý. Sem vám ešte dám niekde, že o čom tá hra je, nebudem vám to hovoriť, lebo nebudem strácať čas. Nemám čas strácať čas, výžak. A si môžeme ísť na to, takže dáme si new game, tu máme nejaké sloty. A ideme na to. Takže tu je nejaký experience pochcaný. Asi tak. To je asi aj jedno. Dobre. Difficulty. Creepy. Prečo sú tu len tie najhoršie difficulties? Prečo to nie je aj easy alebo normal? Dobre. Som pripravený. Sip to do mňa. Sip to do mňa. Dobre. Press M to access your map. No, tuším som aj accessoval. Dobre, dobre. Cancel. Dobre, nestihol som. Je to piči. Oswald, it's time to go. Dobre, Ečkom to prepíname. Wow, takto animačky, bacha. Isn't there anywhere else I can go? The pizza was good the first couple times, but I really want to do something new. Duke. Podkoň. Čiže to je vačica. OK, takže keby ste sa pýtali, vážení diváci, neviem ani kokot, iba som sa kúkal na to, že na tie titulky a iba som to preskipoval, takže neviem absolútne, o čom sa vyprávali. Dobre, to je jedno. Dobre, takže my sme Oswald, well late again, dead. Dobre, takže došli sme neskoro. Nejaký secret ball pit. Dobre, takže v ASD sa hýbeme a potom tam bolo čo? Nestihol som, čo tam bolo? Aha, M-ko je mapa. Aha, takže takto. Dobre, tu je mapa. Logs. Aha, tu je čo som všetko povedal. Aha, tu máme questy, takže look for the ball pit. OK, a tu máme batoh. Áno, tu máme inventory. OK. Tu máme ešte nejaký, že navigate. Ja je to, dobre, to nič, dobre. Takže máme hľadať nejaký pit, toto je čo? Let's not talk about the disgusting ball pit anymore. Či čo? Dobre, tak ideme, dobre, toto je zamknuté, takže to nič. Ideme ďalej. Aha, dobre, tu máme objective napísaný hore, skúsime toto. OK, to už išlo. No, tu toto vypadá veľmi krásne. Dobre, neviem čo to bolo za zvuk. Dunot, ty kokot vyjebaný, skurvený pavúči. Dobre, takže tuto asi nič. Toto, no, je tu napísané, že do not use, ale čo my spravíme? Predsa to použijeme. Here's hoping I don't get pink-eyed. Aha, dobre, takže ja tam idem. Aha, však ja som tam mal ísť vlastne. Dobre. Ty kokot party, hej. To kde ma vyplulo? Čo to? No. Vyplulo ma na nejakej onej afterke, ty kokot. Aha. Animatronici už to idú. Bonnie is the best, do think he takes requests. Takže títo tu majú oné party. Employees only, tam ma asi nepustí kvôli tomuto. Aha, je to zamknuté, OK. Toto je čo? I need more tokens.
explore the area. Aha, takže my to tu máme preleť. Yo, dude! Red clouds, haven't seen a get up like that before. Thank you. Dobre, jebem na to. Prečítajte si to sami. I like your future of the flashback shirt. That's my favorite old movie. Old? What are you talking about? That movie came out like 3 weeks ago. Chill out, he's just messing around. I'm Mike mama Mondiela, ale ne. And that's cheap. You got the name, kid? I'm Oswald. Neviem, asi sa nebudem ani pýtať radšej. No. Explore the area. Sem by som išiel. Lenže nemôžem, je to zamknuté. Dobre, tu sa decká bavia. Všetci majú capicky, jak kokoti. Dobre. Otvoril som dveře. Tuto je nejaký oný. Akože to? Kupón for Foxy Spirit Palooza. Ty kokos, takže teraz máme oný. Nejaký kupón? Není. Nemáme? Ja chcem kupón, dajte mi ho. Dobre, sem, to je nejaký oný. Nejaká soda, nech je do piče. No, buď ideme rovno, alebo doľava. Ale v hororoch sa má vždy doľava, takže... No, takže, tak nejde sa doľava vždy. Takže ideme sem. Ukáž to. O, tu už sú nejaké oné. To sú tí, aj to sú tí moji. Pizza roller. Čo to kurva je? Okay. Čo ti jebe? Okay, the goal is to score as many points as possible by rolling the ball into the bullseye ring. Kurva. Jak to tam hodím? Tu mám oný, 7 krát. Aha, ešte tam mám oný. Check this out. Ty kokos, jak to trafil týpek. Takže trafím space. Dám to tam jak on. Takže sem. Bang. Ty kokot. Skoro. Ty kokos, ja to vyhrám, ja to musím vyhrať nad ním. Tak. Na. Do puči. Však to tam bolo skoro. Nám dáva stovečky jak nič. Počkaj, vypočítame si to. Uhlopriečka, či jak sa to volá. No! Kep! 50 sme dali. Koľko má? 300? To je buzerant. Dúfam, že to je v skripte, že prejebať. Do puče. Ja som chcel dať 100. Jaj. Nevadí. Na haňačku. Dobre, vám to jebe na tie prašiny, dobre. Utekaj! Kam mám utekať? Don't get... Dobre, utekám. Aha, ja môžem šprintovať, ja som piča. Ty kokot, ale utekám jak drak. Otvor to. No. Teraz by sme mohli ísť aj sem. Aha. Dobre, ideme. Dobre. Ideme, utekáme preč. On už ide do piče, on už ide. Utekáme. Tak poď sem, otvor. Do piče! To je zamknuté. Máma, je to piči, prejebali sme. Dobre, schovávačku, to som tak čakal, že povie týpek.
Dobre, takže kurva. No, decka mi tam zavadzali otvor. Ideme speedrun. Otvor. Tak. Skúsime sem ísť. Ečko. Čo tam je? I won't budge. Do piče, ani sa nemôžem tým pádom. A môžem. Oh. Tak, tam by som nešiel. It's me. Kurva, schovaj sa tam, však už ide footsteps, čuješ. Pen, kamera? Aha, takto. No, už je. Ha, kokot zakopol. Aha, stay quiet, okej. Takto do venty? To je pes. Ja, to je ten, čo sa schováva vlastne. Nikdy ma nenajdu. Nemôžem otočiť. OK. No, tak to sa nečakalo trošku. Čo je? A kam mám ísť teraz? Look for Chip and Mike. Čo ti jebe? No ani nemôžu byť. No všetci utekajú. Jebe im? Čo? Čo sa tam deje? Čo tam je, decka? Jebe vám. Oni budú určite tam niekde. Tam sa niečo asi... Asi tam. A tu je to otvorené. No... Počujem kroky. Ide to zľava. Aha, ja mám ísť za ním vlastne však. Dobre, jeba, jak kokot padol normálne oný. Ty kokot, to sa mi ľúbi toto. Môžem ísť sem? Aha, musím prenasledovať tú vec. Takže ideme za ním. Čo ti jebe, stoličku som mu jebol do papule. Utekaj. Utekaj. Otvor. Aj odbočí, jebe ti, však utekaj, hoci kam. A ja idem naspäť. To je kokot, schovaj sa sem. Escape. Ty kokot. Je preč. Takže musím zostať to preč. Dúfam, že Chip a Mike sú v pohode.
Ja asi nebudem ani utekať pre istotu, lebo neby ma Dúfam, že keď počujem smiech naľavo, I need to find Chip and Mike. Tvoja píče. Jebať na nich, aby som utekol do piče. Toto je čo, nejaké radíko? To nič, nemôžeme nič s tým. Si blázen, tu je nejaký oný na cukríky, ukáž to. 25 centov za hodný cukrík, ste normálni? Počujem nejaké zvuky vyjebané. To on tak vrzga? Či to... Aha, to títo, dobre. Ty kokot, on vyšiel stadeto. Takže ja by som mohol ísť sem do Employees Only. Zamknuté, takže ja musím ísť tam, kde bolo, do puče. Nevadí. Ideme tam, ničoho sa nebojíme. Tak. No, neviem, jak sa zobral za mňou, ale nevadí. Ideme odznova, nevadí, ukáž, kúknem, toto je to dobré, aha, už. Aha, on ide za mňou, utekaj, ty kokot, mantavý. To je v piči, nechce utekať, jebe mu. Aha, to sme ešte len tu. Takže ešte len ho prenasledujeme, dobre. Ešte, že to má autosave do puchre. Digen, Freddy Fazbear, Kobe Bryant. Hodíme mu stoličku do papule. Bang, dostal. Utekáme. Ideme, kam ideme sem? Áno. To je kokot. Ideme sem. A ideme sem. Ty kokos. Jaj. Dobre, no, je preč. Musím ísť preč, musím dať z oného Chipa a Majka. Dobre, už nepočujem zvuky, takže by som asi mohol ísť. On išiel doľava, takže ja by som mohol ísť sem. Tu je to zamknuté, a to sú nejaké oné. Nalepil som tam oného. Papírového ferdu. Dobre. Takže tam nemôžeme, takže musíme ísť tam, kde bol on do puče. Ide. Počujem ho. Už ide, už si tu pýta. Či nejde? Otvoril nejaké dvere iba na neho. Dobre, ideme... Tam asi nemôžeme, jak to kúkam. Už som počul toho Transformera. No podľa mňa je tam. Tu. A však idem tam. Je to zamknuté. Čo si blázen? Nechcem moc utekať pre istotu. To je čo? Asi... No to je to všetko, takže my musíme ísť... Už viem, dobre, my musíme ísť tam... Otvoril dvere. No, už cupita, už ho počujem, už je. Jak si kráča. No to je krácavec.
Dúfam, že pôjde do toho employees only, lebo... Ide tam? Yes, dobre. Ešte teraz máme čas. Máme času. A kam idem do piče? Vlastne však tam sú tie dvere. Dočkaj, som kokot? Sem nemôžem. No asi... Escape sa vám poví. Takže ja musím ísť do toho employees only, kurva. Ale tam išiel on. No nevadí. A je to loknuté. Kokot si zamýka za sebou. Že mu není hanby. Kokot ide. Štieve, kam mám ísť? Všetko je pozamykané, nikam ma to nepustí. Dobre. Ideme tam. Ideme skúsiť sem, čo to spraví. Tu je to zamknuté. Sem nemôžeme, lebo sme kokoti. Sem tiež nemôžem, lebo hra povedala. A tu je to zamknuté. Takže môžem ísť pekne naspäť. Počkáme si. Dúfam, že to nebude, lebo to rozbijem. A je tam. Rádička. Neviem, čo to znamená ten oný červený, čo tam mám okolo všade. No kde je? Počujem, jak tam ono je vzdychá, ale nikde ho nevidím. Už ide, už kráča, už kráča. Dobre. Poď pekne okolo. Pekne si ma obísť, chod si rádio pustiť, alebo čo? Európu 2. A my... Máme čas za 3, 2, 1, je ten správny čas, idem. Nebudeme šprintovať pre istotu. A tu keď to bude zamknuté, tak... To si robíš piču. Ja musím ísť asi po... Ja, tu sú ešte dvere. Dobre, tak ja som kokot trošku. Aha, tu som aj mal ísť a mal som sa schovať do guliček. Wow! Tu je! To je môj tata. Aha, takže ja som sa... Čo ti jebe? On zebral môjho tatu! Víš, to je môj fotér! Talian! Klikáme! Čo ti jebe? Yes, zachránili sme ho. Čo ti jebe? Už asi viem, prečo tam bolo to ono, že do not use. Oci, si pôjde! No! Jak mu zajebalo. No, to ším aj vypadá v pohode, keď má oči jak... Oni... Kokos... Tak diaľkové, keby mal zapnuté. Oswaldo House. Takže Oswaldov dom, ideme domov. What did you do to my dad? Čo si spravil môjmu tatkovi? Kde ma bereš? Ako vieš, jak sa riadi vôbec? No! Normálne Springtrapčík, toto je, či dobrý Springtrap, normálne ma zobral domov. Môj dom.
Jak si vedel, kde bývam? Jebe. Máme mačičku doma. Tá už ona chrčí. No, čo mám spraviť? Zavolám mamke. Možno bude vedieť, čo spraviť. Takže tatko vždycky nechá telefón doma. Dúfam, že bude v jeho izbe. Ty koko, to bude misia jak nikdy. Zavolaj mamke. Fú, dobre. Takže tu máme dole tú pičovinku. Na one. Aby sme vedeli, ako sme hluční. Toto je moja izba. Toto je zavrzgala podlaha. Dúfam, že sa budem môcť schovať. Ježiš, jasné, že môžem. No, je tu vysávač, je tu... Čo to je? Povala. Na čo som išiel na polavu... Na polavu... To nič. Idem do piče, to je. Idem sem kúknuť. A, kuchyňa. Sem som sa mal schovať. Ježiš, čo vám jebe, to máte aký obrovský barák. Tu je čo? Kuchyňa. Zavrzgala ich kokoty a rozjebem tú podlahu. Áno, zapnem mixer. Určite zapnem mixer. Doľava alebo doprava? Ľava je vždy tá pravá. Akože bolo to hore, nie doprava, ale nevadí. A tu sme zase tu. Toto. Tak som si istý, že toto bude obývačka, on tam bude a rozjebe ma. Tak som si istý. Mojho tatka telefóny na nočnom stolíku. Potrebujem nájsť cestu. Potrebujem nájsť cestu, aby tá vec odišla. Najprv. Takže maybe I can startle it with a loud noise. No a to spravíme presne to, čo som pred chvíľkou nechcel spraviť, že zapneme ten vyjebaný mixer. A my, ty kokot, kam sa schovám? Do chladničky? Má sa tu vôbec niekam schovať? Sem, tuto je čo? Najprv si to prehľadáme všetko, hej? Kde by sme sa mohli schovať? Toto je čo? Nejaké staré krabice jebať na ne? Dobre, ešte raz na mňa ale vyprskne, že takú ti najbem. O! Lano! OK. Dusty but sturdy. Sturdy, sorry. Takže máme lano, hej? Patkane tam behajú. Môžeme zavolať toto. Tu máme svetelko. Patkane tu voné pískajú. Kam sa schovám? Do koša? Ty kokot. No zapneme mixer, to je môj plán. A tuto je čo? Tu je... Sem by som sa mohol schovať, keď tak. Alebo by som to nejak mohol speedrunnúť. Alebo keď sa schovám. Máme v chladničke. Mám mamkine číslo. Paráda. To čo bolo? Čo som si zasral? Dobre. Je to piči. Kokot, otvor tie vyjebané dvere. Kokot! Jebe mu! Schovaj sa! Je tam. Zavolaj mámku. Ja ho stretnem na tej chodbe, tak to vidím, ty kokot. Skade ide? To sa ozýva do piče. Tu ho počujem zľava. Asi OK. Idem tam. Ja on tam tak bude, ja to vidím. No. On už tam bude zase chrápať určite, alebo mi takú skočí do ksichtu, už to vidím. Ty kokot, dobre. Zavolám matere. Open inventory.
Kokot mamkine číslo, jaké má číslo? Dobre. Dobre. Dočkaj, jaké má číslo? 5, 5, 5, 5, 6, 8, 3. Ty kokot, zapamätám si to, však ja mám pamäť jak one, Dory, jak rybička, ty kokot. Takže 4 5, 6, 8, 3. Dobre, to si zapamätám. Takže, máme telefón. Tak, ideme, že 5, dočkaj. 5, 5, 5. 5. 6, 8, 3. No. A voláme. Colin. Mamka. Haló? Mami, emergency meeting, ale ne. Čo sa deje, čo sa deje? Tátko, je s ním niečo zlé. OK, netabujem. Dobre, týpek mi dal jumpscare cez telefón, to je buzerán, schováme sa pod posteľ, nevadí. Meet mám, a kde ho mám meet? Dobre, to si robíš piču a že už si láhne na tú posteľ. Ja som počul, jak si dranďa toho Karla mechanického kovového. Kam ide? Dobre, ja že už je pod posteľ kúknuť. Pána boha, je ma vidieť na OBS-ku, kúknem si to, je ma vidieť na OBS-ku. Ty kokot, dobre, počkáme, kým odíde. Ukáž, dobre, išiel preč. Ty kokot, meet mám, a kde ho mám meetnúť? No poď von! To bude moja mamka. Dobre. Ty kokot, on ma zešľahá. A kam mám ísť do piče? Mám izbu, tam nejdem. Ja dostanem tak na piču, ale strašne. Dobre, tu je čo? Mamka! Poď sem! Mami! Tatka normálne uniesli a vymenili ho za... Vymenili? Či uniesli, vymenili? Čo to je za prank? Že tatko i podá pohode. You should know better than to fake. Ja, takže mal by... No to je jedno. Ale... Nevidíš to? Vidím, tatka. Je v pohode. Jak to poviem slončie. Neviem, co to do tebe bylo. Ale chod do svojej izby a ukludí sa, musí ísť do nemocnice. Takže naša maminka robí tu nurse. Jak sa to poví do piče? Sestričku. No, je to na mne. Takže tátko musí byť zaseknutý v tom ballpite. Musím ísť naspäť k šéfovi. Tak to ti jebe. Find a way to escape. Dobre. Takže ideme tam, kde bola naša matera. Tak to je v piči. To je v piči, pod posteľ. Stop the toys. Kokot, Kokot, normálne hračky sa tam šúlali po podnohy. Do piči. A Dčko mi to akurát jebne také nečakané písmenko vyjebané. Nevadí. Takže on už vie o nás. Dobre, vie o nás. Ideme tam. Schováme sa pod onom, pod posteľ. Počkáme, kým dojde. A musíme stopovať toys. Dobre, už som to pochopil. Stop the toys, dobre. Ideme kúkať, že čo to tam teda za písmená. Ačko? Jebe? Ja som to asi nemám klikať toľkokrát do piče, nevadí. Hold shift to run, no dobrý tip. Celkom fajn. Nevedel by som, keby mi netipnete takýto tip fajnový. No kde je? Už sa tresú od kerekete mekete? Fekete? Už ide. Dobre. Kokot. Takže iba raz to musíme stlačiť, hej?
Až ty sa to mení, tak to je v piči, dobre. No stop, to je, čo tam je, čo tam je? Dávam si prsty na klávesnicu. Ačko, dobre. Esko, dobre. Ty kokot, čo to je? Dčko. Ačko. Fú. Ty kokot. Dobre. Dobre. Išiel preč. Tak, paráda. Poď von. Počkáme chvíľku. A išiel... Doprava, tuším. Počul som to úplne na piču, ale mám taký pocit, že išiel doprava. Tak doľava išiel. Je vľavo. Takže môžeme ísť pekne sem. To pičo, ale tu sa nikde neschovám, kurva. On ide sem. Nejde. Ide. Či nejde, ježiš, ja som dojebaný jak kokot. Nepočujeme kroky, mal by to i povede. No, teraz sme tu. Na poval nejdem. No, kokot, ja počujem jak dupe napravo a jak sa smeje naľavo. Teraz je určite napravo. Sádzam všetko na to. No. A poď preč. Kokot mačka. Mňau. Poď. Ježiš, áno. A teraz kam? Doprava, tam sme išli. Oswald House, The Mill, Liberty School, tu je pizzeria. Ty kokos, takže noc prvá. Dobre, sme u Jeffa, go to the ball pit, dobre. Trošku si pobehneme, ideme tam. Haló? A tu je oný, tento. 3,50. Taký special slice of pizza by som si dal, ukážeme za týmto. Si tu neskoro, kde máš rodičov? Tátko spálil večeru, no takže emergency pizza. Čo robil? Nudle ramenové. Není to niečo také, čo jebeš do mikrovlnky a máš to? Áno. Áno. Budem tu. Zabudol tam dať vodu a smrdzal tak chod, dobre, už sa nejdem s ním vyprávať. No, tu sú hry, dobre, takže musím ísť naspäť. Či oné automaty, asi potočíme po videjku, ale ne. Dobre, takže tuto, kde som ty kokot, ani neviem. Tuto niečo je, neviem čo to je. Aha, tu sme tu. Tu sme tu. To je zamknuté. Kde bol ten ball pit? Tu som tuším ani... Tu je. Ty kokot, ja som zakopol. Čo som kokot, dočkaj, ja som zabudol, kde to je. Skúsime sem. Tu je to zamknuté. Tak ideme sem naspäť. Jaj, to je vlastne toto, len to vypadá inač. Tu je to zamknuté a tu boli ešte jedni. Áno, tuto bude. Dobre, viem. Tu je to. No, idem tam. Idem zachrániť tátka, jak hrdina. Jaj. OK, musím nájsť tátka. Čo to je, akože... Decko plače, možno potrebuje pomoc. Tam niečo bolo v tom ballpite, prisahám piču.
Tam niečo, čo to je? Čo je to, ne? Kinder jajka? Wooden balls. Wooden balls from an old arcade game. Jaj, to sú tie, čo sme hrali tú hru na začiatku, aha. No, animatronici to nejsú nejak. Aha, ja môžem ísť. Ukáž kábel. Wait. Kde zmizli hen tí traja? No, toto čo je? Nejaké jojo pojebané. Token. Fuse box. Aha, takže tu máme fuse box. Budeme vedieť do budúcna. No myslím si, že mi to teraz pomôže, ok. Dobre, a tu je to zamknuté, takže ideme preč. No hej, ten kokot zajac vyjebaný je u nás doma, takže by to malo byť asi chill. Ty kokot, fuj, to je nechutné. Tak to som nečakal. To je zamknuté. Ja musím ísť cez neho. Nájdi chlapca. Ktorého jeden je v onom, v endoskeletone pojebaném, šengelenge. Fuj, to bolo nechutné celkom, na to, že sú to pixely. Dobre, tu je to zamknuté. Mal by som len tak odísť. Ideme do piče, nechali sme tam decko. Kam mám ísť? Čo mám spraviť? No. OK. Takže to má viacej koncov, hej? Odišli sme, nikto nevie ani kam. A odišli sme len tak. Jaj. Koľko dali ich tam je? Ja normálne zatleskam. Mne sa to ľúbilo. Akože určite je viacej koncov, tým som si istý. Ale na dneska by stačilo. No tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Aj keď to bolo, nebolo to také, no pre niekoho to mohlo byť nudné, pre niekoho zábavné. Nebolo to také premotivované jak minulé video, keď ste ho nevideli, tak určite dole v popise, ešte tu mám keď tak vybehne, alebo tu, alebo tu, alebo tu, alebo tu, alebo tu. Proste si ho kúknite, je to popiči video, bol tam Peťko a Paťko a hrali sme Slapshot, bolo to fakt popiči. Dám vám takú radu, dajte si potišie slúchatka, lebo troši lilinku sa kričalo. Takže toto bol Into the Pit a majte sa krásne.